Investícia do koženej sedačky nie je lacnou záležitosťou. Kvalitná, pohodlná a štýlová sedačka z kože vdýchne dušu každej obývačke a vám prinesie vytúžený relax. Aj keď je kožená sedačka menej náročná na údržbu ako tá látková, treba vedieť, ako ju správne ošetrovať a predĺžiť tak jej životnosť. Inšpirujte sa niekoľkými nápadmi, ako sa o koženú sedačku starať. Kožená sedačka dodá vášmu interiéru ten správny šmrnc, no starostlivosť o ňu musí byť dôkladná. Pravidelná údržba je základ. Najjednoduchšia údržba kože spočíva v pravidelnom vysávaní a utieraní prachu. Mäkkou bavlnenou handričkou poutierajte celú sedačku, odstráňte prach a väčšie nečistoty. Prácu vám uľahčí vysávač s nadstavcom v tvare kefky. Vďaka nemu odstránite nečistoty aj zo záhybov a spojov. Pozor, štetinky musia byť jemné, aby sedačku nepoškriabali. Vždy dbajte na to, aby ste kožený nábytok neumiestňovali príliš blízko k radiátoru a k sálavým zdrojom tepla, akým je napríklad krb. Vzdialenosť by mala byť minimálne 50 cm. Takisto je vhodné kožu chrániť pred dopadom priameho slnečného svetla a pri čistení používajte iba prostriedky vhodné na údržbu koženého nábytku. Koženú sedačku je potrebné 2 až 4 krát ročne kompletne vyčistiť a konzervovať. Predĺžite tak jej životnosť, mäkkosť a atraktívny vzhľad. Pravidelné vysávanie a utieranie je základ dobre vyzerajúcej koženej sedačky. Aby bola koža jemná a mäkká, potrebuje minimálne raz za rok dôkladné ošetrenie, a to profesionálnym výživným a zmäkčujúcim prípravkom na kožu. Takéto prípravky pomáhajú koži udržať si vysoký obsah prirodzených olejov a sedačka zostane dlhodobo príjemná na dotyk. Impregnácia je neodmysliteľnou súčasťou každej koženej sedačky. V prvom rade treba sedačku povysávať a utrieť jemnou handričkou navlhčenou v destilovanej vode. Pri pretieraní či umývaní nepoužívajte mydlo, ktoré by kožu mohlo vysušiť. Ak je to naozaj nevyhnutné, skúste prírodný a veľmi jemný prípravok. Predtým, ako idete použiť chemický prípravok, otestujte ho na zadnej časti sedačky, či kožu nepoškodí. Sedačku nesmiete v žiadnom prípade premáčať. Po očistení nechajte kožu úplne vyschnúť. Ale pozor, na vlhkú koženú sedačku si nikdy nesadajte. Môžete tak zdeformovať štruktúru a pružnosť kože. Následne po vyschnutí je koža pripravená na impregnáciu. Profesionálne vykonaná impregnácia bezprostredne po očistení pomáha stabilizovať farby, aby bola sedačka stále rovnako krásna. Takisto zaisťuje pružnosť kože, zabraňuje prenikaniu vody a vlhkosti. Na druhej strane zabraňuje aj vysúšaniu a následnému popraskaniu kože, zvyšuje odolnosť proti zašpineniu a má dlhodobý účinok. Nikdy sedačku nenatierajte olejom, aj keď dodať lesk pohovke olivovým olejom môže znieť ako dobrý nápad, nie je to tak. Správne zvolená starostlivosť o koženú sedačku je viditeľná hneď na prvý pohľad. Sedačka sa vám odvďačí svojim leskom a na dotyk jemným povrchom. Kožená sedačka sa dá taktiež znečistiť rôznymi tekutinami či fixkami. Tu však platí podobná zásada ako pri látkových sedačkách, a to fľak vyčistiť okamžite. Fľaky nikdy nečistíte mechanicky ani tlakom. Nepoužívajte prípravky s obsahom rozpúšťadiel, ktoré by koženú sedačku nenávratne poškodili. Existuje špeciálna chémia na čistenie kože, prípadne môžete zveriť čistenie do rúk odborníkov. Vďaka moderným technológiám sa dnes dajú s pomocou špeciálnych čistiacich prostriedkov vyčistiť z kože rôzne druhy škvrn, aj nečistôt, vrátane miest popísaných perom či fixkami. Škvrny z koženej sedačky treba ihneď utrieť, inak je veľké riziko zažratia špiny do kože. Máte doma sedačku z brúsenej kože? Čistenie brúsenej kože je tak trochu citlivá záležitosť, nakoľko koža tohto typu je veľmi náchylná na akékoľvek mokré čistenie. Nehovoriac o tom, ako ľahko a jednoducho sa dá brúsená koža znečistiť či zničiť.
Nakoľko dokáže brúsená koža veľmi ľahko pohltiť akúkoľvek mastnotu, prach či tekutiny, je veľmi jednoduché ju znehodnotiť. Preto je pred čistením dôležitá v prvom rade prevencia, ktorá vám zaistí dlhšiu životnosť brúsenej kože. Veľmi dôležitá je preto opäť impregnácia určená špeciálne na brúsenú kožu. Pokiaľ ste brúsenú kožu znečistili, je nutné ju vyčistiť len suchými čistiacimi prostriedkami. Na to budete potrebovať buď gumu na brúsenie alebo kefky na čistenie brúsenej kože. Nikdy nečistíte brúsenú kožu s použitím vody alebo celkovo vlhkosti, prípadne len v krajných prípadoch, nakoľko by ste si tak mohli na koži spôsobiť ďalšie škvrny. Pri mokrých čistiacich prostriedkoch používajte výlučne špeciálne šampóny na kožu, ktoré nezanechávajú po sebe škvrny alebo mapy. Brúsená koža je aktuálne veľmi atraktívnou záležitosťou, no nezabúdajte, čistí sa výlučne suchým spôsobom. Tak a už v tom máte jasno. Sedačka z kože už viac nebude strašiak. A ak by ste chceli spoznať ďalšie zaujímavé tipy a nápady do vašej domácnosti, stačí sa prihlásiť na odber nášho kanála.